Milujem Slovensko kvôli dobrým a pozitívnym ľuďom. Milujeme Slovensko. Milujem Slovensko. I love Slovakia. Milujem Slovensko, lebo konečne prišla jar. Čo som sa porád na chodil, čo som sa pištolí na nosil. Dobrý večer. Dobrý večer, priatelia. Toto je úplne prvý diel, úplne novej show. Milujem Slovensko. Ešte raz dobrý večer. Všetko nasvedčuje tomu, že tí ľudia okolo nás milujú aj zábavu a milujú povzbudzovanie. Táto show bude o nás, o Slovákoch a o našej krajine. Viete, ono sa zvykne hovoriť, že my Slováci sme pracovití, sme veľmi skromní, čo bude v podstate asi najväčšou pravdou, pretože vlastne nám stačí nejaká diera okolo toho, rozlejete trošku asfaltu, už to nazývame cestou. Častejšie ako plné ruky práce mávame plné ústa reči, však áno, niekedy aj o tom, ako milujeme našu krajinu. Inak, keď sme pri tej láske k Slovensku, daňové priznanie podané? Ja. Zabudli. Dobre, tak ešte zajtra máte deň. Dnes je veľkonočný pondelok, tak dúfam, že ste si to naplno užili. Dievčatá si konečne môžu vydýchnuť, chlapci si môžu oddýchnuť a môžete sa s nami spoločne zabaviť. Keďže my Slováci sa radi bavíme pri muzike, aj my tu máme kapelu Milujem Slovensko Band a Samuel Tomeček. V každodennej časti Milujem Slovensko budete svedkami dramatického zápolenia dvoch tímov. Tie týmy sa budú meniť, ale kapitáni nám zostávajú verní. Privítajte spoločne so mnou Adelu Banášovú. To je bolo vôbec zlé toto inak. Čo, dobre to robím. To sú tvoji ľudia, to je vidieť. Dobrý večer. Sledujte. Ďakujem, sadnúť. Dobre, no uvidím, ako to má na povel ten druhý kapitán. Pozrite sa na to. Dano Dangl, privítajte jeho. Áno, teraz demonštrácia Danových schopností. Ďakujem, sadnúť. A pozor, ďakujem, vstať. Dano, počúva, niekedy si sa pokúšal mať posledné slovo v rozhovore so ženou? Posledné slovo v rozhovore so ženou? Pokúšal som sa, hej, ale... To nemá zmysel predsa. Čože? Nepokúšal si sa. Nie? Nie. Tak nie. Nepokúšaj sa o to. Adela vždy pridá niečo navrch, podľa mňa. Tak je to určite naplánované, nie? Áno. No. A ja sa nebudem pokúšať. Úlohou každého kapitána je tak trošku nám predstaviť ten tím, ktorý dnes večer bude pod jeho vedením súťažiť. Adela, koho tam máš ty? Tak teda ďakujem super povzbudzovačom. To je jedna dôležitá vec. Skvelý. Veľmi dobrý. Takže tých máme za chrbtom, cítime sa seba istá bezpečne. Máme tu veľmi vytrénovanú súťažiacu Nicole Vajterovú, ktorá je teda pomôž mi. Áno. Jediná reprezentantka v bikini fitness tejto krajiny. Jediná profesionálna. Profesionálna. Ja som jediná amatérska. A čo to je? Bikini fitness? Petrov sme spolu. A ja som jediná v bikini. Ale vy by ste sa mohli tak doplniť navzájom, no? No a Nicole, okrem toho teda, že si bikini fitnesska profesionálna, tak si vyhrala toto aj majstrovstva sveta, dokonca aj Európy.
A pozná sa s Arnoldom Schwarzeneggerom. A jeho Arnold Classics tiež si vyhrala. Takže veľký potles, Nikol Vajterová. Ďakujem. Zvedavá, že čo o mne povieš teraz. No, tiež veľmi zvedavá, čo o tebe poviem. Takže okrem toho, že sme amatérske bikini fitness reprezentantky s Petrou spoločným. Ja som aj celé plavky. Aj celé? Také tie štrikované. To už si potom monokiny. To už sú monokiny. Tak, o Petre by som len povedala, že Peťa Polnišová. Ďakujem. Ja myslím, že to úplne stačí. Nuž, a tuto máme pána, ktorého tiež predstavovať netreba, ale je to človek, ktorý začal v médiách účinkovať už ako 6-ročný. Vtedy si myslím, že médiá na Slovensku išli takto hore. Až takto. Ďakujem pekne. Herec, moderátor, v tom istom rádiu sme vlastne začínali. A výborné je, že Peťo Kočiš moderoval aj množstvo rôznych tých vedomostných, kvízových záležitostí, takže budeš našou veľkou posilou. Áno, a ďakujem pekne. Ja doplním, že ja som nebol v súťaži bikini fitness. Tiež. Jaj, aha, nie. Tak... Ale škoda tam zase, inak. Tam zase, áno, čo nie môže byť, tie boratové plavky už sa mi chystajú. Veď ich máš pod týmto oblekom, takže to je to fajn. Počkaj, keby dáš. Peťo Kočiš. Pekný večer. Ďakujem pekne, priatelia. To je tým Adely Vanášovej. Po mojej ľavici... Daniel? No, ja mám taký veľmi príjemný tým, musím povedať, pretože každé priezvisko sa dá preložiť do cudzieho jazyka, do slovenčiny, hej, prosím pekne. No to som, kto chce hneď vedieť, Kristínu, ktorá takisto nosí bikiny, prosím pekne, hej. Tehotenské. Je to nie len herečka a moderátorka a tak ďalej, ale aj dramaturgička, robí svoje vlastné šperky, pokiaľ dobre viem. Všetko, no. No a... Čo by si potreboval, to všetko ti spravím. Teda nie. OK. Takto na verejnosti. A to tvoje meno preklade, vieš, čo znamená? Áno, samozrejme. Vlk, vlčica je to. Čiže Vlková. Áno. Kristína Farkašová. Dobrý večer. Wow. Potom tu máme človeka, ktorý náš skvelý tým bude podporovať toto tu publikom za nami. Naučil choreografiu, my si teraz ukážeme. Autor krátkosti, úvodnej choreografie. Áno, prosím, pekne vyzerá si tak. 6, 7, 8. Výborná choreografia. Ťažká. Toto mať choreografa v týme, to je dobrá vec. A jeho meno sa takisto dá preložiť a takisto do maďarčiny, vieš o tom? Viem. Jeho preklad mena znie, že hľadať, alebo hľadám, hej. Miňo Kereš. Choreograf. Polovaná Kereš. A prosím pekne, aj toto meno sa dá preložiť do slovenčiny a znamená to, že chod ďalej. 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 To je pre zmenu z nemčiny. A je to jediný spevák, o ktorom poznám jeden vtip. Hej? Ježišmarja, že vystupuje. Je preťažené lietadlo a pilot si zavolal letuške a hovorí, že jeden musí vystúpiť, pretože sme veľmi preťažení. Takže letuška príde späť medzi cestujúcich a hovorí, dnes večer vystúpi Otto Vajter! Viete čo, je sympatické, že v tejto krásnej slovenskej relácii máte pekný maďarsko-nemecký tým. Uvidíme, ako sa vám bude dariť. Samozrejme, to slovičko ďalej, inak tu niekoľkokrát v rámci dnešného večera zaznie. Jediné, čo ešte vám môže vrtať hlavou, je, o čo tí naši súťažiaci prišli hrať. No, dobrou správou je, že Mamon vás sem nepriviedol, žiadne drahé autá, žiadne luxusné dovolenky, ale niečo také typicky slovenské to bude. No tak keď už máme veľkonočný pondelok, tak povyberáme trošku z igelitových tašiek a víťazný tým dostane pokraslici a po peniažku. Ej! No ale dobrá správa ďalšia. To isté dostane aj celý ten podporovací tím. Každý z vás dostane 1 euro a 1 kraslicu. Aj na druhej strane. V takom popise k tejto show je napísané, že je to súťaž. Tak by sme začali súťažiť. Čo vy na to? Ste za to? Začíname kategóriou film a televízia. Najskôr položím otázku pre Nikol a Kristínu. Uvidíte filmovú ukážku, dobre ju sledujte. Po nej bude nasledovať otázka. Za správnu odpoveď získate 2 body. Kto pozná správnu odpoveď, prvý stlačí tlačidlo pred sebou. Fenomén Slovensko hľadá superstar priniesla na televízne obrazovky práve Slovenská televízia. Bolo to v roku 2004. Niektorí z vás by si to mohli celkom dobre pamätať však. Fú, vieš čo... Niečo sa mi marí. Niečo sa ti marí. Bol to veľmi úspešný ročník. Si bola stále opitá, to preto.
Tam bol jeden taký, čo bol stále opitý. Začala piť, áno, takže je to. Jeden taký tam bol, ale tam bolo viac úspešných ľudí. Bola tam aj nesmierne úspešná hymna, tak si ju trošku pripomeňme. Tomu hovorím romantika. Krásne. Neverím vlastným očiam. Dal to tam na tie kolená. Pozrite sa, to je kariéra. Začne v Superstar a dnes spieva vo vlastnej kapele v Milujem Slovensko. Samuel Tomeček. Dobrý večer. Ktoré dve speváčky stáli proti sebe v absolútnom finále Slovensko hľadá Superstar? Ale to ešte nedopovedal. Neviem, čo teraz. No, tak povedz. No, nedopovedal, čo? Ale... Nechám ti to. Ste dvaja. Kto to tam bol? Traja. Traja. Boli to Katka Koščová a Martina Schindlerová. Áno, Katka Koščová a Martina Schindlerová. Také správna odpoveď. Prvé dva body. Dobre. Keď si spomínate, ten ročník nám vlastne dal ešte aj Zdenku Prednú, nie? Kto tam ešte bol pomočný? Nejaký Miro Tomeček. Jaroš tam bol. Bol tam napríklad Tomáš Bezdeda. Tomáš Bezdeda. To ja som teda nechcel v podstate hovoriť, ale inak mne sa páčila vždy tá napínavá scéna, nie vy ste vo finále vždy tak držali za ruku a komu si dvihla ruku, tak ten postúpil, komu si nechala dolu, tak ten nepostúpil. Ten Tomáš ťa potom držal za tú ruku ešte rok a pol, nie? Nepochopil, hej, že nie, nepochopil. Až potom neskôr. Dobre, Peťa, Miňo. Ježiš, poviem, Maria. Dedo Jozef dostal balík veľký ako svet, prišla s tuhou previazaná škatulka, kto v nej bol? Nie, to nebola otázka. A ty si sa ani netrafila na gombík. Trafila. Ale to bol tvoj, ja som si, že to bol Miňo. Ale dobre to bolo. No tak, kto to bol? Bambulka. Bola to dobre, Bambulka. Ale to ešte nie je otázka za body. Lebo kto nevidel Bambulku, podľa mňa nemal ani detstvo. Nie? Čakali sme na každý inak. Jeden diel. Ja som bol dokonca aj do nej. Monika Hásová bola naozaj tam úžasná, krásne, roztomilé dievčatko. Veď pozrite sa sami. Dobrý deň, chodník. Dobrý deň, ujo. Dobrý deň, teta. Dobrý deň, auta. Dobrý deň, psík. Dobrý deň, dom. Dobrý deň, výklad. Bambulka, zdravia sa iba ľudia. Aj to iba tí, ktorých poznáš, vieš? Ako mám poznať, ktorých poznám, keď to nikoho nepoznám? To sa naučíš rozpoznávať, ale domy, stromy, psov, auta, zdraviť nemusíš. To je iba preto, aby si sa za mňa nehambil. Tak, to bola ukážka z jedného dielu Bambuľky. A vy, ak ste sa dobre pozerali, tak mi budete vedieť povedať, na ktorej známej bratislavskej ulici sa odohráva táto scénka. Miňo? To bola Legendary obchodná. Takzvaná Maria Hilferstrasse, obchodná ulica, áno! No... Pesička, pesička. Ja som si spomenul, tam bola jedna krásna zvučka v tejto Bambulke. Vedeli by ste zahrať tú zvučku? Tam bola nádherná zvučka v tejto rozprávke, v tomto filme. Kapela vie všetko. Všetko. Hlboko sa skláňam pred kapelou.
To bol dobrý nápad na tú kapelu, veľmi sa mi to páči. Tak, Peter. Áno. Ha, je to na vás teraz, Oto. Keď hovoríme o televíznej zábave, nemôžeme zabudnúť na legendárnu dvojicu Lasica-Satinsky. Ich kabaret Kto si je za dverami patrí nepochybne medzi to úplne najlepšie, čo bolo kedy v slovenskej televízii nakrútené. Do každého jedného dielu si pozývali hosti a vy sa teraz pozrite na jedného z nich. Začnem byť tým, akým v skutočnosti naozaj som. Človek jednoduchý, neokrochaný. Skrátka chrápuj. No. Chápeš to, ne? Pravda, že chápem. Pomoc. Keby si to náhodou nechápal, tak by som ti to mohol vysvetliť, chápeš? Som povedal, že chápem, tak čo sa ondieš? Ja, že sa ondiem? Ja sa ondiem? No to povedz to ešte raz, no, povedz. No. Nepoviem, čo som sprostý? No počkaj, kto je sprostý, ja? Nie, toto Julo je sprostý. Julo je sprostý, môj kamarát. Nechajte ho to tak nemysle. Ty si sadni, lebo ti rozbijem papulu, ty. Huncut. No vidíte, ale takýto som naozaj len v súkromí. Dámy a páni, Milan Kňažko. Ja tlieskám, vidíš, nebojím sa, tlieskám. Oto už takto ruky, ja tlieskám. Ešte môžem tlieskať. Vynikajúci slovenský herec, ktorý inak, vďaka svojmu výroku, utvorte koridor, sa potom prepracoval aj do trošku inej sféry, do sféry politiky. A dopracoval sa pomerne aj vysoko, dokonca bol členom vlády. Zastával akú funkciu? Peter. Minister kultúry. Áno, minister kultúry! Ale to bolo tesne. Vcelku oprávnená radosť. Tým Adely Banášovej získal prvé dva body. A vo vedení je zatiaľ tým Dana Dangla so 4 bodmi. Môžeme ísť na kapitánov? V našom prípade na kapitánku. Tak. Takto si dám ruky, že v pohode. Zostaneme pri tvorbe slovenskej televízie a spomeniem reláciu SOS. Dano nebude vedieť. Áno, ja chápem úplne, že v podstate môžeš cítiť nejakú nespravodlivosť, ale svet nebol nikdy spravodlivý. To je pravda. Takže tak to je. Dano, ty si spomínaš na SOS, určite v dobrom. Matne, my sme tiež tak, jak Adela, veľa pili. Vtedy ste tiež začali. Ty si veľa pila, ja som nikdy Dano, nepila. Peťa nikdy, nie? My sme radi, že smedná? Aj keď teda, keď uvidíme nasledujúcu ukážku, nie som si celkom istý, či hovoríš pravdu. Aha. La, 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 tešite sa, vy všetci zlatí, čo radí, máte testosterón, pardon, adrenalín, si tu správne, ak máte peniaze navyše, navyše nejakých 250 000, kľudne zavolajte, pretelefonujeme ich spolu, budeme hrať o peniaze, veľmi veľa peniazov, asi 450 korún, takže ukáže mi si interaktívne žiadanie, vedomostne poprosím režiu, aby mi poslala 5 písmen, 5 áno a už ich tu mám, všetky pekne takto pokope sú tu a z nich treba zložiť jedno slovíčko, je to veľmi interaktívne a jednoduché, tak potrapte svoju žltú kôru, ktorú máte v hlavičke. Haló, počujeme sa? Dávno. Úplne zbytočne očakávate otázku, že poskladajte to slovíčko, ktoré ja si viem, tam videli. Ja netreba, ale zaregistrovali ste, koľko tí telefonujúci mohli vyhrať? Adela. 450 korún. Slovenský! Áno! Pozrite sa, je to vyrovnané. Adela Banášová 4 body, Dano Dangl rovnako 4 body. Musíme makať. Perfektný a ja sa vám strašne dobre, lebo
tri krásne baby, môžem sa tu boskávať s nimi, to je perfektné. Ty ho závidíš, Dano. Tak začni. Ale sú tri krásne baby. Už na nejaké boskávanie, no. Ale len zabody sa boskávať. Zvané Kristínka sú práve. No, lebo ja som chcel povedať, že Peter je samé reči iba, nie? Ale čo by už som... Teraz si nevšimol. Okej, okej. Tu na mňa skočili, jak na údine. To práve, že si musíme dávať pozor. My už sme mali aj choreografiu tiež. Teraz si musíte dávať ale pozor úplne všetci, pretože v nasledujúcej úlohe vám Milujem Slovensko band zahrá hudobnú ukážku. Vašou úlohou, teraz dobré húška nastaviť, vašou úlohou je identifikovať interpreta, ale aj názov skladby. Kto bude vedieť prvý a má kompletnú odpoveď, môže stlačiť tlačidlo. Je to veľmi jednoduché. Ak uhádnete, máte dva body. Ak neuhádnete, body patria vášmu súperovi. Pripravený? Áno. Samuel. Zaznelo to? To je presne, to je to. Však to vieme aj my, ale čo to je? No veď, ale ešte stále neviem. Otvárate kasíno? Nie. Áno, Krištof Veselý. Otvárate kasíno Krištof Veselý? Dobre. Otvárate kasíno. On mal takú verziu svoju. Duchoň. Karol Duchoň. Otvárate kasíno. Nie, to bol nejaký činok. Ale to bol Peter Vašek, to ste vás. Peter Vašek, otvárate kasíno. Koľko majú možností? Však už... Nie, to nebola skrátka správna odpoveď, priatelia. Otvárate kasíno, to bolo, ale spieva to Peter Vašek. Ja som povedal Peter Vašek. To ste mali nechať od tá hovoriť. Nič, máme dva body. Máme, papa. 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 Otvárate kasíno. Dobre, ma teraz počúvajte. Čaká nás veľmi pekná disciplína. Grilovanie. Mm-hmm. Sa tak všetci usmiali, ale pozor, grilovať budeme niekoho z vás z týmu. Počas 90 sekúnd, ktoré budú plynúť, mu ja budem klásť otázky. On sa musí snažiť vyhnúť odpovediam typu áno, nie, no, hej a hm. A odpovedať musí do 2 sekúnd. Je vám to jasné? Áno, hej. Dobre. No. No. Tak. Koho nám ponúkne na grilovačku? Adela? Ja by som si dovolila ponúknuť naše horúce želiesko v ohni Peťu Polnišovú. Grilujeme Peťu Polnišovú. Trestom. Tak poď, Peti. Nech sa ti páči. Kreslo pre teba je pripravené. Ježišmaria. Všetci ti držia palce, máš veľkú podporu veľká tímu. Veľká zodpovednosť. Je to nesmierne jednoduché. 90 sekúnd, ktoré začnú o chvíľočku plynúť. Musíš sa vyhnúť odpovediam áno, nie, no, hej, hm. A odpovedať musíš do 2 sekúnd. Nič osobné, neboj. Pripravená? Grilujeme Peťu Polnišovú. Tak, Peti, ako sa máš? Vynikajúco. No, v poslednej dobe tak vyzeráš tak odpočinuto, spokojne. Máš spokojný život? Ďakujem, veľmi pekne mám. Ja som sa dozvedel neuveriteľnú vec, že my sme oboja bábkoherci. Ty si bábkoherečka? V každom prípade si myslím, že som... Bábkoherečka? Bábkoherečka. Áno, to by sme si mohli aj zahrať, nie? Ahoj, Peťa, ako sa ty máš? Hrala mohli niekedy... by sme si. Hrala si niekedy s maňuškami? S maňuškami, s marionetami, s javajkami... So všeličím som hrala. Ale hrávala si niekedy ako také bábkové divadlo? Niekedy si tam bola zamestnaná? Hrávala som. A kedy to bolo? Bolo to veľmi dávno. Hrávala som v Taliansku.
Počkaj, ty si tam hrala v nejakom divadle v Taliansku. Hrávala som po taliansky pre talianske deti. A ty vieš aj po taliansky? Viem. Kedy to bolo dávno, keď si tam bola v tom Taliansku? Ježiši Maria, to bolo strašne dávno, to som bola ešte mladá, štíhla. A už si sa odtiaľ vrátila? Vrátila som sa odtiaľ. Počkaj, ty si bola niekedy úplne že štíhla? Bola som, jasné. A to sa zmenilo na základe nejakého rozhodnutia? Zmenilo sa to na základe príjmu potravín. Aha. Máš pocit, Peťa, že tie ceny, ktoré si ty získala ako najobľúbenejšia herečka, že nejakým spôsobom zmenili tvoj život? Myslím... Bolo tam hm. No. Jedno. Podľa mňa nebolo, ale tak dobre. Dobre, tak čo, zmenili? Nezmenili? Myslím, že nezmenili môj vnútorný život, ale môj vonkajší trochu. Vydržala 90 sekúnd, Peťa Pohlišová stratila iba 2 body za jednu jedinú chybičku. Toto je úloha, kedy je horúco úplne všetkým, podľa mňa. Ja keď budem grilovať, ja iba Peťu. No? Ja som myslela, že znova poroním. Prisám Bohu, že... Koho budeme grilovať, ano? No, my sme sa spoločne tak rozhodli, že o to pôjde za náš tým. Hodili ma. O to nejde, o to ide. Tak o to teraz Vajtera, pôjde Vajtera, do kresla. Vajtera. Nech sa páči, grilujeme Ota Vajtera. Chcem ma podostovať, to je ťažké, to je strašne ťažké. Dáš to. Nejmenzi plece a Vajta. Podľa mňa, keď to budeš spievať tie odpovede, tak to pôjde. Unzovajta. Iba sa sústreť. Áno, nie, no, hej, 2 sekundy mlčania, všetko vždy, strácaš za to 2 body. Na začiatku ich máš 5. Po tretej chybe všetko končí. Je to jasné? Žiadne osobné otázky. Hoci kedy. Časomíra, štart. Voláš sa o to Vajter? A ja myslím, že máš pravdu. Nosíš slipy alebo boxerky? Ja som taký, že nosím čokoľvek, čo mi príde a snažím sa tú módu dodržať. Ako nám obkecáva, chlapec. Počkaj, ja som sa dovedel, že ty seš Brňák, že jo? To si sa dozvedel veľmi dobre. Ja som sa tam narodil a žil som tam strašne, ale naozaj strašne dlho. Ale potom som prešiel na Slovensko a na Slovensku je mi ešte lepšie, takže to rád spievam. Posloukej, ale Brňáci, ale to hovorí pán Polívko, že... Ježiš, pardon. Na Brne mi vadí pouze to Brno, teda ty Brňáci, a tam jezdí šaliny, že jo? A prečo ti vadí Brno a prečo ti vadí Brňáci? To ne mne, to Polivkovi, šalina, on šalina, to říkal. Šalina, to je električka, slovensky sa povie električka, brnensky sa povie šalina. No, ale ja som povedal, že to je šalina, nepovedal to som to? To je prehromadné, to je prehromadnú dopravu, tam tak sa vozia ľudia hore, dole, ako v autobuse. Povedal som to, alebo som to nepovedal? Ty si povedal niečo podobné, ale nevieš, čo si povedal, takže šalina... Šalina, to je električka, rozumieš? Dobre, bojuj. Ty okrem toho, že si spevák, si aj podnikateľ, si aj textár, to je pravda? Ja som taký spevák, ako ty si moderátor. Ja si sem tam zaspievam si repete, zaspievam si modernú pesničku, zaspievam si ľudovku, rozumieš? Ja si tam si hocičo iné. Ďakujem, ja sa tým už 20 rokov živím, teda inak. Narodený si v znamení raka. Dobre si povedal, ja sa tým tiež živím. Je toto možné? Čo je? Áno! Yeah! Čo si to vydržal? Dogrilované. Jedna chybička u Ota Vajtera znamená 3 body pre tým Dana Dangla. Dobre. Uznávam Ota Vajtera. Počujete, ja som taký ugrilovaný. Mám pocit, že griloval on teba, nie tieho. To sa otočilo. Ale tie slipy si rozoberať nemusel, to si zase zlíznem ja. Takže ty si oblečieš čokoľvek, čo tak príde. Ešte, že som neprišla. Aby som získal pre moje mužstvo 2 body, určite. Úžasne, áno. 3 body získala pre svoje družstvo Peťa Polnišová a rovnako 3 body získala aj Ota Vajtera. Dobre. Nový stav teraz vyzerá to tak. Tým Dana Dangla 7 bodov, tým Adely Banášovej 9 bodov. Priatelia, keď už tu máme takú roztopačnú náladu, podľa mňa je príležitosť začať hádať nejakú pesničku. Interpret a názov skladby Samuel. Haha. Preboha, Míňo. Stlačil. Kamoši, ja som ich včera počul. No tak hovor. Tak sa to volá? Spomni si, kde si včera bol. Len počkajte, či som sa uklapil. No. Nie, musíš povedať. I'm the smile, nepoznám. Yes. Výborné! Poznám krásne hviezdy,
Nasledujúca úloha je do značnej miery na vás, milí kapitáni. Čaká nás prehľad takých známych Slovákov. Ja vám budem postupne dávať každému do ruky kartičku s menom nejakej významnej osobnosti. Vašou úlohou je svojmu týmu opísať, koho máte na tej kartičke. Nesmiete ale povedať jeho meno. A my chceme od vás počuť vždy krstné meno aj priezvisko. Za každé uhadnuté meno máte bod. Zadanie je podľa mňa úplne jasné, tak poprosím Adélu. Máte 2 minúty na to, aby ste uhadli čo najviac mien za každé uhadnuté meno. Máte 1 bodík. Časomiera, štart, Adéla, páči sa. A vlastní divadlo a bol Kukura. Nemecké. Tá... Áno. Celé Juraj meno, Kukura. Celé... spisovateľ, ktorý má priezvisko ako panovník. No, máš ženu a má na hlave korunu. Král. Janko Král je správne, nech sa páči. Herečka, ktorá varí v slovenskej televízii. Kamila Magálová. Áno, veľmi správne. Primátor Bratislavy. Milan Vtáčnik. Milan Vtáčnik je správne. Pilot, letec náš, jeden z najvýznamnejších. Milan Rastislav Štefánik. Veľmi správna odpoveď. Modný návrhár. Fero Mikloško. Fero má dobrý PR, vyzerá to tak. Ale volá sa ako taký kolár, krstným menom. Boris Hanečka. Dobrá odpoveď. A spevačka, čo vyhrala Ota teraz. No, a má anglické meno. No. Celesbaky. Áno, správna odpoveď. Náš kozmonaut. Ivan Bela. Je to tam? Zabudla na 4. gaštanového koňa. Margita Figuli. Okay. Pekne. Je to fitnesska a je to fitnesska naša najznámejšia. Zora Coborová. Zorica, ahoj. Teda to je Čemeníkov, samozrejme. Na jeho ulici bývali moji starí rodičia. Super. To neviete. V Prešove. Divadelník. Tajovský. Jozef Gregor Tajovský. Nie, má krstné meno akože hlúpy. Múdry. Jano. A priezvisko má časť Palarik, krstného mena šéfa Jojky. Čo my šíme? Čo? Janko Borodáč. Áno, Janko Borodáč je správna odpoveď. Čo? Poďme, tak neviem. Sedel v porote Let's Dance režisér, taký menší, taký tučnejší. Bednarík, Janko Bednarík. Jožko Bednarík. Herečka Slovenského národného divadla. Zdena Studenková, Milka Vašariová. Má priezvisko ako štátny znak Kanady. Javorková. Anna Javorková je správna odpoveď, áno, Peter. Pre Boha živého, tak tento človek asi bol... Tak tento človek už to nebude. Ďakujeme. Borodáč. Bývali niečo, čo povedala, že... Ďakujem, že si Borodáča uhadli. Býva na ulici. No, počujete, ale dobrý boli inak, nie? Veľký rešpekt. Adela, veľmi silná. 13 bodov pre váš tým. Ďakujem. Dobre, pripravený? Jasné. Nech sa ti páči, časomiera, štart. Doktor Sova. Vladislav Chudík. Áno. Bádateľ objavil Madagaskar. Jeden taký... To jeden... zrovna nie, ale... Ale áno, bádateľ, slovenský cestovateľ. jeden poslanec za SNS sa volal Víťazoslav... Moric. Áno, a to druhé meno? Beňovský. Moric Beňovský bol kráľom Madagaskaru. Herečka... herečka hrá v Astorke... taký úsmev má. Ukáž, aký... Anička Šišková. Áno. Máme, super. Taký úsmev má. Najväčší herec fešák, sú po ňom pomenované nemocnica. Kramár Maroš. Kramár, nemocnica, áno. Poď rýchlo. Bradatý najznámejší Slovák, dejateľ, vytvoril jazyk. Štúr! Ľudovít Štúr. Bože môj, spomínaná Kanada, hudobník, klavirista z Kanady, emigroval do Kanady. Peter Breiner. Áno. Výborne. Miska. Magda Šebestová. Nie, taká staršia. Lakatošová. Silvia. Silvia Lakatošová. Najznámejší slovenský animátor. Kreslil postavičky, pekné, krásne. Ježišmaria. Obidvaja? Nie. Kubala. Viktor Kubal. Viktor Kubal je správna odpoveď. No, Fasa. No ideš. Zajpa to dal dvakrát na odnovy a ty nemusíš toto. No tak toto je, prosím pekne, prvé meno je, ak... Spisovateľka je to, povinná literatúra je to,
Mária Razusová Martáková. Nie, podobná končina ova. To je dobrá pomôcka. To je dobrá pomôcka. Nie. Ako? Prvé meno začína... Jebla! Klára Jarunková. Ale dobre, zlatá si bola, díky. Dobre, dobre, super, super. To bol pokus o Kláru Jarunkovú. Klára Jarunková. Neúspešný. Klára Jarunková. Ale úspešne ste uhádli 8 slovíček, teda 8 bodov. Uznám, dáno, ale... Musíme pridať. Uznám ti, že Klára Jarunková, no, to už, je, neviem, no, to už by som zaradil do kategórie jazykolamov. Celkovo, keď to dáme dokopy, pozrite sa na ale to. Ale ako sa dobre cítime. Tým Dana Dangla sa dobre cíti so 17 bodmi. Sme a tým Adely Banášovej sa podľa mňa cíti oveľa lepšie s 22. My sa cítime takto. Danko, ale tiež, ako keby nás dobre nasmerovával, mal, taký, mal takú fintu, takúto, že? To má Miňo, som nesmierne rád, že vás to baví. Vyzerá to tak, že ste sa normálne zahlbili do tej hry. Aj sme sa dozvedeli veľa, že po kom sú kramáre pomenované. Ja som jediný slovenský herec sympaťak s nemocnicou. Dobrá. Herečka, co má taký úsmev. Ukážem ti úsmev, Marička Šišková. Musím povedať, že... Tak, ja myslím, že je čas opäť na pesničku. Budeme hádať pesničku, ale teraz pozor, trošku to zmeníme. Najskôr uvidíte úryvky z textu. A ten, kto prvý identifikuje názov pesničky a meno interpreta, stlačí opäť svoje tlačidlo. Tu sú prvé slová. Hádajte. Zmes... Prosím. Sme spolu. Sme spolu. Sme spolu. Sme svoji. Ale ešte sme nepovedali, my sme len spievali. Ale ako? Ale nepovedali sme ani názov, ani nič. Čo sa deje? Ne, my sme... Ale ináč, že ja som si... Dobre, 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 ale brzkol. Tak, dobre. Pozrite sa, bodovať už nemôžete. Aj tak to nevieme. Petrik, tak počúvame, tak počúvame. Sme svoji. Ja sme svoji. Sme spolu sa spieva aj v skladbe od... All together now, vlastne. Hoci koho. Vieš, to ako môžem... Aj od Rihani. Poďte hrať ďalej, poďte. A ešte nechajme môžeme? To tak. Sme spolu, nie. To tak hráme môžeme? Ďalej. Po ja sme spolu nechápem, prichádza ďalšia časť textu. Sme spolu, prečo som s tebou? Čo? Čo? To si vymyslel, Maro. Trošku sa nám to zamotáva. Nie je to vymyslené. Je to v jednom texte. Prečo som s tebou? To bude nejaký... Prečo som s tebou? To sú úryvky. Ono to k sebe nepatrí. No oni tie slovíčka samozrejme nenasledujú takto za sebou. Oni sú vyňaté. To sú rôzne časti toho textu. Nič, ideme ďalej. Choď von. Ježiš, nie je tam oné. Ale počúvajte ma, to už viete. To je, vieš, ktorá to je. To je tá spevačka. To je tá spevačka. To je tá spevačka. Sme spolu. Prečo som s tebou? Choď von. Ale sme spolu. Čo to tam ale nie je ďalej? Tichučko, tichučko. Vy viete, čo to je? Tak čo, už máte? Nič? Dobre. To je poď. Dano, musíš povedať, už povedz. No, je to Dara Rollins. Poď von. Nie. Prdlačky. Ako? Priatelia, no nech sa páči, odpovedaj. Čo to je? Rytmus a Tina príbeh? Je to Rytmus a Tina príbeh! Napriek tomu, že toto celé tu v podstate vyzerá ako jedna veľká party, kožúr. Tak ja vás v tejto chvíli, ja vás pozývam na oslavu narodenín a budeme oslavať, viete koho narodeniny? Nikolkine. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Nikolka. Veľa šťastia, zdravia.
musíme v tejto relácii na live je musím zaželať, zagratulovať všetko. Vlastne, však je moja. To je naša, polovica. Všetko dobré. Ďakujem, poďte na stranu. Toto by podľa mňa otcovia od istého veku robiť nemali. Ale podľa mňa je to super, že to bolo v tejto relácii, inak by o to zabudol. No, počkaj, ale tým by potvrdil, že je muž. Áno, yes. Áno. Mm. Tak áno, dobre. Čakala som na toto potvrdenie roky, že Otto Vajter je muž naozaj. No ale aká pekná zostavička, sme sa tu zišli na oslavu tvojich narodenín. Ja viem, že máš vlastne až 15. narodeniny. Áno. Ale z nás všetkých je to najbližšie k dnešnému dátumu, tak ich oslávime, aj keď to bude trošku taká netradičná oslava, pretože darček, ktorý máš v ruke, ponúkni sa pokojne, je to tu už niekoľko dní. Nežercice. Dobre, dobre, Bože, hneď do mňa skočí. Ten darček, ktorý máš v rukách, je v podstate časovanou náložou. To vždy tak mám. Áno, vždy je to tak. Po uplynutí časového limitu, presne 4,5 minúty, ten darček exploduje. To znamená, že tá oslava je netradičná aj tým, že ty sa snažíš toho darčeka zbaviť. Každý z vás sa snaží toho darčeka zbaviť, pretože komu buchne v rukách, ten pripraví svoj tým o bodový zisk. O všetky. Vlastne o všetky, ktoré tu môžete získať. Za každú jednu správnu odpoveď získavate body. Takže darček môžeš odovzdať ďalej, keď zaznie správna odpoveď. Keď nevieš, povedz ďalej a položím ti ďalšiu otázku. Ja už teraz mám z toho nervy. Dobre. Dobre. To je mi úplne jasné. Pripravená? Ako pred Arnoldom, poď. Všetko najlepšie. Čas beží. Kto napísal poviedku Rysavá jalovica? Ďalej. Ďalej. Martin Kukučín. V ktorom meste je slávny drevený oltár majstra Pavla? Levoči. Áno, ďalej. Kto získal cenu Absolutný Otto za rok 2012? To vieš. 2012. To bolo teraz. To bolo teraz. A no, získal ho... Neviem, ďalej. Krabicu, Marcel ktorá... Merčiak. Ako sa vypočíta dátum Veľkonočnej nedele? Ďalej. Je to prvá nedela po prvom splne po jarnej rovnodennosti. To si nevedel. Otázky. V ktorej obci sa narodil Ľudovít Štúr? Ľudovít Štúr sa narodil v... Na Slovensku. No! To je strašný stres. Máš bombu. Daj mi to ďalej. V Uhrovci, kto to bol Ľudovít Fula? Maliar. Áno, ďalej, podávaj. Kto? Kto je režisérom filmov Bátory a vtáčkovia, siroty a blázni? Juraj Jakubisko. Nech sa páči. Teraz pozor, obrázok. Na obrázku vidíte kamennú chatu. Pri ktorom vrchu sa nachádza kamenná chata? Tá... Kamzik. No. No je to... Slavkovský? Počkaj, nie, to je na... Ale to, jak sa volá. Zem príde, to vybuchne. Tak chceš sa upraviť? A trošku, prosím ťa, tak nakúpené. Na stresujete. To je na... Krucinál, to je pod oným. Pod tým oným. Nie, to je v Tatrách Vysokých, ale... No, len jak sa to volá ďalej? Ďalej. Je to v Nízkych Tatrách, je to Chopok. Chopok, no. Z ktorého mesta pochádza kapela Desmod? Nitra. Áno, nech sa páči ďalej. Adela. Rany. Vlach vzniká s útokom ktorých nie, dvoch riek? Nie, nedávaj takéto otázky, dámy. Taká prišla. Ďalšiu, inak biely a čierny váh. No. Čo znamená skratka FTVŠ? Fakulta telovýchovy a športu. Áno, a RTVS? Rimavská fakulta. To už nebola otázka, podávaj ďalej. Ježišmaria, ty bravo. Aká je prezývka Jozefa Golonku? No, to slovíčko. Prco? Ale rýchlo. Žiletka. Žiletka, no. V ktorom slovenskom meste popravili Juraja Janošíka? V Terchovej. Ne, v Liptovskom Mikuláši. Áno, správna odpoveď. V akom týme hrá futbalista Miroslav Stoch? Ďalej. Fenerbahçe Istanbul. Z akého okresu je auto s ŠPZ-kou TS? TS. Kto má TS na značkách? Bruno má napríklad TS. Bruno, Cibelej. Kadzimacka je. Kadzimacka je. Kde býva Bruno? Tak ďaleko, ďaleko. Rýchlo, ďalej. Ďalej, Tvrdošín. Už to zimný mýtok. No, počkej. A ďalej, či čo? Ďalej, áno. Ako ďalšiu otázku? Áno, šadiny. Dobre, len si to musím premyslieť, daj mi čas. No. S kým chodí Dara Rollins? S Rytmusom. Čo je toto? Alebo aj s Patrikom Vrbovským dokonca. Áno, pozor. Ktorá slovenská herečka hrala hlavnú úlohu vo filme Pásla kone na betóne?
Ježiš, táto, no veď Milka Zimková. Áno, správna odpoveď. Čo, Ježiš, áno, áno, áno. Sa, kúd, kúd. Ako sa volá hrad na obrázku? Pozri sa na obrázok. Nemám okuliare, ďalej! Ako nemám okuliare. Strečno. Ktoré mesto na Slovensku dostalo pomenovanie Slovenský Rím? Trnava. Koľko poslancov má Národná rada? Dobre, dobre, dobre. Koľko poslancov má Národná rada Slovenskej republiky? 150. 150, dobre. Ktorý tým hrával na tehelnom poli? Slovan Bratislava. Áno, ktorý tým podľa slovenské mesto je zapísané v zozname svetového kultúrneho dedičstva UNESCO? Nie, Hlavdejov. V ktorom kraji sa nachádza tento drevený kostolík? Pozri na kostolík. Vo Východoslovenskom. Či je to... Poď ďalej! Ktorý je to kraj? Prešovský. Poď ďalej! Doplň, kto chce psa byť? Nožom na ňom. Ďalej! Pravicu si nájde. Ktorý mesiac je mesiacom fotografie? Február. November. To je manželom Sisi Sklouskej. Lelkeč, Juraj Lelkeč. Áno, na akej ulici v Bratislave je budova bývalej akadémie Istropolitány. Čo ti šíbe, daj mi ďalšiu. Venturská. Čo je vyobrazené na slovenskej 20 centovke? Zozadu. Čo tam je? Bratislavský hrad. Erb, ktorého mesta vidíš na obrázku? Pozri sa, erb. Nervy. Prepačte. Náš tým! Náš tým! Ja by som sa chcela za všetkých na tejto party ospravedlniť Martinovi, že sme na teba zvyšovali hlas. Nie. A že sme ti nadávali. Dokonca som to necítil ani osobne veľmi, že oslavenkyňa zdrhla z oslavy. Ale po mne Vajter skákal a povedal, choď ďalej! A mne povedal lekár, že mám byť v pokoji. Áno. Výsledok tohto nášho narodeninového bodovania je, vy prichádzate o svojich 5 bodov a celkovo 11 je získaných, takže tým Dana Dangláš. Normálne mám pocit, že sme na nich boli teraz trošku aj zlí, taký... Aj my na teba. Aj vy na mňa, tak sme si to tak nejak vyrovnali, ale aby ste cítili, že my vás máme radi a že sme radi, že ste tu, tak vám dám teraz takú veľmi ľahkú úlohu. Ideme hádať pesničku, kapela nám ju zahrá. A keďže to má byť ľahšie, tak stačí tentokrát iba názov skladby, dobre? Fú, super. Milujem Slovensko band, nech sa páči. Teda, to bolo váhavé. Sme spolu. Hlbokej doline srnka vodu pije. Je to v hlbokej doline, áno! Teda... Konečne mi dvaja. Ale jak si tu tam mal. Srnka vodu pije. Hlbokej doline srnka vodu. Normálne mám pocit, že my by sme sa mohli dať ako kapela na gospel. O nie, to je celé o tom, že Peter bol včera na takom folklórnom koncerte. Áno, pritom naozaj počúvam skôr IMT Smile, toto bola čistá ale náhoda. Ale výborné, klavírista, výborné, fakt normálne, dále, niečo chytil, dobre. Nie tam boli tie kila. Kýlečka, srnky tam behali, presne. Neviem, či ste to zaregistrovali, ale body v tomto prípade získal Adelín tým. A keď sa pozrieme na ten bodový zisk,
Celkovo je to 26 bodov na Adelinej strane, ale 28. Tým Dana Langla. Nasledujúca úloha sa volá Zoznamy. Vašou úlohou je tipnúť si za jednu minútu, koľko položiek z toho daného zoznamu vymenujete. Môžeme sa na to pozrieť. Takže Adela, máme tu zoznam 10 najobľúbenejších dievčenských mien, ktoré dali rodičia svojim deťom v roku 2012. V tomto ja mám taký prehľad. Čo si myslíte? Teraz na túto tehulky by vedeli. Ja by som to takto všetko. V roku 2012. My sme o tom mali v rádiu, sme o tom hovorili veľa. To sú Simoninky, Simonky. No ideme postupne. Počkaj, sú to. Počkaj, Viktória, Simona, Ninka, Sofia, Ema. Ema, môže byť. No, Ela. Z desiatich, koľko by ste tak typli? Anna Mária, možno. Nina, Nina. Nina, Ema. Simona. Simona určite, Natálka. Natálka. Porada ukončená? Tak koľko? My, 5 dáme. 5, typujete 5, ale teraz, vy ste boli takí sklamaní, že toto by ste vyvedeli. Jedna vec je, že ja to teraz skúmam, druhá vec je tehotenská demencia, vieš. Mm. To trošku sa bije. To tak akurát vyrovnáva, no tak Adelin tým dal 5, vy, ak máte odvahu, skúste 6. Ale ja si myslím, že máme. Dáme. Dáte 6? Dobre, dobre, tak budú hádať oni. Keď sa vám podarí uhádnuť, máte body. Ste pripravení? Jedna minútka a začíname Danom. Nina. Je tam. Ema. Je tam. Nela. Nela. Nela je tam. Silvia? Ježiš, ja sa volám Silvia. Silvia tam nie je. Není Silvia. Kristina? To ja viem, že Kristina. Kristina tam je. No. Teraz už som teda... No. Je tam Sofia, no? Sofia je na prvom mieste, áno. Ty áno. Blaho. Veľmi frekventované meno. Miňo? Eva. Predstav si, že Eva tam nie je. Oto? Ešte jedno slovíčko. Nie. Ešte jedno. Jedno meno, dajte ešte jedno meno. Viktória. Viktória tam je! Áno! Pred včerom som to kúkala. Dobre, čau. Chceli ste 6, 6 ste dali. Len tak pre zaujímavosť si to môžeme doplniť ešte. Teda bola tam Sofia, Natália, Nela, Viktória, Nina, Ema, Laura, Michaela, Kristína a Sára. Je na 10. Sára, mieste. Sára, veď samozrejme, Sára. Samozrejme, kto by netipoval Sáru, no, tak vidíš. Tak dobre, dobre, niečo si ešte predsa len pamätám. Hra. Čo si myslíte, čo budeme hádať ako druhé? 10 mužských mien. No, to teda, ale šelma inteligentná. No, ja to tak spýtaš, že ja ti dám spravať. Človek by ja nečakal, teda, že taký bystrý chlapec. Koľko si typujete? Ja to si moc nepamätám. Mimochodom, len tak pre zaujímavosť, používame ako zdroj Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. 6. 6, dobre. Aká je reakcia na opačnej strane? Dáme 7. Ešte raz, bolo to na kamere? Ešte lepšie, 7. 6, 7. To je výzva, neboja sa vás. Pozrite sa na to. Idete. Chcem počuť 7 najfrekventovanejších chlapčenských mien za rok 2012. Začíname. Samo. Áno, je tam. Sebastian. Nie. Teo. Nie. Lukáš. Áno. Šimon. Nie. Jakub. Áno, na prvom mieste. Nikolás. Nie. Peter. Oliver. Predstav si, že nie. Adam. Adam tam je, na treťom mieste. Michal. Michal, áno, Michal tam je. Tomáš. Tomáš tam je? Ešte jedno. Ešte jedno, dajte ešte jedno. Ďalej. Čo je to? Kuchučko. Kevin. David. Onur. David tam nie je. Čo? Mm-mm. Martin. Onur. Martin. Martin tam je, áno. Ale ste im dali. Dobre, dobre. Ešte vám dali. Len pre vašu zvedavosť,
Celá tabulka znie. Jakub, Filip. Samuel, Adam, Lukáš, Michal, Martin, Tomáš, Filip, Filip Matúš a Patrik. Matúš. Je asi Patrik. Najfrekventovanejšie meno. Tak. Tri. Zisk bodov pre Adelin tým znamená... Počujete ma, znížili ste to o jeden bodík. Doťahujete, doťahujete. Adelin tým 33 bodov. Tým Dana Dangla. Bodov 34. Hoho! Ruky na tlačidla, prosím, hádame pesničku, názov skladby a meno interpreta, ktorý ju u nás najviac preslávil. U nás, no. Kapela, prosím. Kto stlačil? Kristýna. Sa radujú, áno, všetci sa radujú. Kmeťo Band, Kmeťo Band. Ale aj pesničku. Kmeťo Band, to je. Ano, a ako sa volá pesnička? Pesnička. Dnes večer vám zábavu hráme. Hráme, to je správna odpoveď. Tak poďme na to. Dnes večer vám zábavu hráme. Dnes večer vám zábavu hráme. Priatelia, Slovensko, to sú aj výnimočné športové momenty, keď žiletka. Celý národ vždy fandí pred televíznou obrazovkou. Predpokladám, že ste aj fanúšikmi športu. Spomínam si na prezivku Jožka Golonku, prco, čak? To tam zaznelo. Ako sa volá ten Golonka? Prco. Ale tak ho poznali len najbližšie. Veľmi silný tým v športe. Prvá otázka tentokrát. Nikol a Kristýna, je to pre vás športová otázka. V roku 2012 dosiahol fantastické úspechy na najprestížnejšom cyklistickom preteku sveta Tour de France mladý Peter Sagan. Stal sa miláčikom publika, lebo bol úplne úžasný a ešte do cieľa vždy prišiel ako veľký král. Peťo, pozrieme sa na teba, dobre? Opäť z pravej strany Peťo Sagan útočí, Peťo Sagan útočí! Peťo Sagan útočí! Peťo Sagan Famózne! Toto je fantázia. Sám, fantastický. Ale naozaj ten záver Petra Sagana, to bola jazda, jazda snov. Pozrime sa ešte raz na to, čo urobil Peter Sagan so supermi. Preto sme tam videli, že Greipel mal tam nejaké šrámy, dokonca mu ľavé koleno krvácalo. Ale úplne jasne, o bicykel a pôl, fantastický.